Dnes sa pozrieme na tzv. Štíhlu výrobu, alebo ako sa často hovorí lean management. A poviem vám, nie je to len nejaká sada nástrojov alebo nejaký manažerský buzzword. Je to v podstate celá filozofia. Filozofia, ktorá úplne, ale úplne zmenila spôsob, akým firmy po celom svete premýšľajú o efektivite, o hodnote a, čo je najdôležitejšie, o plýtvaní. A tu je tá kľúčová otázka, ktorú si Lean kladie. Ako vlastne dosiahnuť viac s menšími zdrojmi? Ako vytvoriť vyššiu hodnotu, ale s menším úsilím za kratší čas a hlavne s menším plytvaním? Viete, nejde tu vôbec o to, aby sa pracovalo tvrdšie. Práve naopak. Ide o to pracovať inteligentnejšie. A kľúčom k tomu je to radikálna zmena pohľadu na to, čo je v celom tom procese naozaj, ale naozaj dôležité. Dobre, poďme na to. Celá táto filozofia, celé to lean thinking myslenie začína niečím, čo na prvý pohľad vyzerá strašne jednoducho. A to je prehodnotenie úplne základnej rovnice zisku. A uvidíte, že tento na pohľad malý posun v perspektíve má v skutočnosti, má obrovské, priam revolučné dôsledky. A tu je presne to, o čom hovorím. Pozrite sa na ten rozdiel, je to fascinujúce. Ten tradičný pohľad, ten poznáme všetci však. Vezmeme naše náklady, prihodíme si k tomu zisk, aký by sme chceli a bum, máme cenu. My ako firma určujeme cenu. Lenže Lean to celé obracia na hlavu. Hovorí, moment, cenu neurčujeme my, cenu určuje trh, zákazník. Takže ak chceme mať vyšší zisk, ktorá premena nám ostala, ktorú môžeme ovplyvniť? Iba náklady. A to znamená jediné, neúnavne systematicky hľadať a likvidovať akékoľvek plýtvanie. Pretože je tu jedna svätá pravda. Zákazník predsa nikdy nesmie platiť za našu vlastnú neefektivitu. No a presne preto to plýtvanie majú Japonci jedno skvelé slovo. A tým slovom je muda. Zapamätajte si ho, pretože muda to je hlavný nepriateľ. To je ten zloduch, ktorého sa celá filozofia Lean snaží nájsť a zničiť v každom jednom kroku, v každom procese. A čo je to teda muda? V podstate je to čokoľvek, čo spotrebuje zdroje, čas, peniaze, materiál, ale nepridáva žiadnu hodnotu, za ktorú by bol zákazník ochotný zaplatiť. No dobre, ale ako to celé vlastne vzniklo? Táto myšlienka predsa nespadla len tak z neba. Jej príbeh je naozaj fascinujúci a zavedie nás do povojnového Japonska, kde sa z absolútnej núdzy stala, ako sa hovorí, cnosť. Keď sa pozrieme na túto časovú os, tak vidíme, že nejaké prvé nápady na efektivitu tu boli už začiatkom 20. storočia. Viete, Henry Ford, Frederick Taylor, ale ten skutočný, ten prevratný zlom nastal až po druhej svetovej vojne. Vtedy prišiel do úplne zničeného Japonska americký expert, vypalivý Edwards Deming, a priniesol so sebou myšlienky o riadení kvality. A tam to padlo na neuveriteľne úrodnú pôdu. Chytili sa toho hlavne inžinieri v Toyote, menovite Taichi Ono a Shigeo Shingo, a títo celé dotiahli do dokonalosti. Vytvorili systém, ktorý dnes poznáme ako Toyota Production System. A až o mnoho rokov neskôr, v 88., to John Kravcik nazval tým chytľavým menom Lean, čiže štíhly. A toto je ten úplne kľúčový kontext, ktorý musíme pochopiť. Povojnové Japonsko to bola krajina v troskách. Jednoducho nemali na výber. Nemali peniaze na to, aby si mohli dovoliť obrovské zásoby materiálu. Nemali priestor na nejaké gigantické sklady. A už vôbec nemali prírodné zdroje, ktorými by mohli plýtvať. Boli doslova donútení okolnostiami naučiť sa robiť veci inak. Robiť viac absolútnym minimum. A presne táto nutnosť sa stala matkou tejto úžasnej inovácie. Dobre, takže máme filozofiu, máme históriu, ale ako sa to celé pretaví do praxe? Našťastie neskôr prišli výskumníci James Womack a Daniel Jones a zhrnuli celú podstatu do 5 úplne jasných a logických princípov. Je to v podstate taký návod, taký recept, ako začať myslieť a konať štíhlo. A ten proces je až prekvapivo logický. Takže poďme na to. Prvý krok, musíme si jasne povedať, čo je hodnota. A to nie z nášho pohľadu, ale z pohľadu zákazníka. Za čo je ochotný platiť. Druhý krok, zmapujeme hodnotový tok. To znamená, pozrieme sa na všetky kroky od začiatku do konca a tie, ktoré hodnotu nepridávajú, čiže sú muda, jednoducho nemilosrdne odstránime. Tretí krok, vytvoríme plynulý tok. Tie kroky, ktoré nám ostali, musia na seba nadväzovať hladko, bez čakania, bez prerušení. Po štvrté, systém ťahu.
Čiže nevyrábame nič na sklad, netlačíme produkty na trh. Vyrábame len to, čo si zákazník reálne objednal, čo si potiahol. No a ten piatý a možno najdôležitejší princíp – dokonalosť. Toto nie je jednorazová akcia. Je to nekonečný cyklus zlepšovania, opakovania týchto krokov znova a znova. Dobre, poďme teraz na tú najpraktickejšiu časť. Ideme na lov plytvania. Ale aby sme mohli niečo eliminovať, najprv to musíme vedieť rozpoznať. A presne to urobili v Toyote. Zadefinovali 7 hlavných, najčastejších typov toho nášho nepriateľa. 7 druhov múda. A toto je takých 7 smrteľných hriechov efektivity. A verte mi, nájdeme ich takmer všade. Za absolútne najhorší sa považuje nadvýroba. To je, keď vyrábame niečo, čo ešte nikto nechce len tak na sklad. Alebo čakanie, či už človeka alebo stroja, ktorý proste stojí a nič nerobí. Potom zbytočná preprava materiálu hore-dole. Nadbytočné spracovanie, čiže robíme niečo zložitejšie, než zákazník potrebuje. Obrovské zásoby, ktoré len viažú peniaze a zaberajú miesto. Zbytočný pohyb, keď niekto musí chodiť krížom krážom po dielni. A samozrejme chyby, ktoré treba potom draho opravovať. Tento citát, to je v podstate zhrnutie celej filozofie v jednej vete. Je to úplne jednoduchá, ale nesmierne silná myšlienka. Keď sa naozaj na každý jeden krok v akomkoľvek procese pozrieme a úprimne si položíme otázku, bol by za toto zákazník ochotný zaplatiť, zrazu uvidíme to skryté plytvanie všade okolo. A teraz prichádza to najzaujímavejšie. Človek by si myslel, že toto všetko je len pre výrobné haly, pre automobilky, ale to je obrovský omyl. Tieto princípy sa ukázali byť tak univerzálne, že sa rozšírili ďaleko za brány továrni, niekedy až do naozaj prekvapivých odvetví. Pozrime sa na to. Zdravotníctvo. Áno, aplikácia Lean tu vedie k lepšiemu toku pacientov a hlavne kratším čakacím dobám. Vývoj softvéru. Jasné, rýchlejšie dodanie nových funkcií a menej chýb v kóde. Služby napríklad call centra, kratší čas na vybavenie hovoru. A dokonca aj maloobchod. Príklad Teska je známy. Vďaka Lean princípom optimalizujú zásoby a znižujú odpad. Vždy je to o tom istom, len to plytvanie, to muda, vyzerá v každom odvetví trochu inak. No dobre, znie to celé úžasne však, ale aby to nebolo také jednoduché, Lean nie je bez kritiky. A práve dnešný turbulentný globálny svet prináša úplne nové výzvy, ktoré odhaľujú aj jeho potenciálne slabiny. Čo ak je táto efektivita až príliš krehká? A presne tu je ten háčik. Systém, ktorý je vyladený na maximálnu efektivitu s takmer nulovými zásobami, je extrémne zraniteľný, keď príde nejaký globálny šok. A pandémia COVID-19 nám to ukázala v plnej brutálnej sile. Zrazu, keď sa pretrhli dodavateľské reťazce po celom svete, tie prázdne sklady, ktoré boli predtým výhodou, sa stali obrovským existenčným problémom. A preto sa dnes celá diskusia posúva. Od toho slávneho just in time, teda dodať práve včas, sa začína hovoriť o just in case, teda mať nejakú rezervu pre každý prípad. A presne to nás privádza k tej záverečnej veľkej otázke na zamyslenie. Je v dnešnom svete, ktorý je plný neustálych prerušení a kríz, táto neúnavná honba za maximálnou efektivitou stále tým najvyšším a jediným cieľom? Nepochybne, štíhla filozofia nám dala neuveriteľne silné nástroje na boj s plýtvaním. Ale možno je práve teraz ten správny čas zamyslieť sa nad tým, ako nájsť novú, lepšiu rovnováhu. Rovnováhu medzi tou úžasnou efektivitou a nevyhnutnou odolnosťou. Ďakujem za pozornosť.